Co tě na celý té situaci štvalo úplně nejvíc? V určitých momentoch bezradnosť. Že som na všetko sám, aj keď moja manželka mi bola veľkou oporou, ale to, že človek nemá pri sebe alebo v blízkom okolí niekoho, kto má podobné problémy alebo prešiel si niečím podobným a dokázal niečo zmeniť. Čiže za to som sa aj ja rozhodol prijať to tvoje pozvanie sem, aby sme mohli natočiť toto video, aby som dodal odvahu možno, že ľuďom, ktorí ešte váhajú nad tým. Že proste treba to skúsiť. Nech už sú akékoľvek dôvody, ktoré hovoria, že nie, ale vyskúšať to určite stojí za to. Souhlasím. To je vlastně možná to nejhorší, viď? Že člověk by byl skoro ochotný udělat cokoliv, ale vlastně nevíš co. Ono, samozrejme, suma, ktorá za program je, poviem tak, pre mňa to bolo niečo, ktorá suma bola príliš vysoká. Ale teraz by som dokázal za to zaplatiť aj 10-násobne viacej. Pretože človek tým získa toľko veľa vecí a toľko veľa benefitov, tak sa mu zmení život, že proste tie peniaze nestoja za to.